Ahojte, toto je 58. epizóda podcastu Brickmik. Taká prvá ozajstná v novom roku. Ahoj Janko. Čo ty myslíš ozajstná? No, že nebodaj to bolo skôr nahraté? Tak pozri sa, vyšla epizóda 1.1., tak sme ju logicky museli nahrávať ešte minulý rok. Aj, no teda. Prezradil si. Je to tak, ešte aj tie veci, o ktorých sme sa rozprávali, že čo si staval, tak si vlastne áno, nestával. Ešte to nebolo úplne ešte také, áno. Hej, lebo my sme vlastne tú novoročnú epizódu nahrávali ešte pred Vianocami. Som to prezradil. Ahoj Gajdy. Čaute. Ahoj. Dneska sme tu v trojici. Vrátil sa medzi nás opäť po dlhšom čase Gajdy. A začnem štandardnou otázkou. Gajdy, čo si staval? A ja sa už teším na odpoveď, pretože ty dobre vieš, čo som staval a som pyšný na to, čo som staval. Staval som Temnú väžu, alebo teda Barad-dûr. Koľko je to dielikov? Bolo to dosť veľa dielikov. 5731, presne. Máme to aj tu na stole, takže ja som bol prekvapený. Rozmery vieme všetci z popisov, ale keď to človek vidí naživo, tak je to dých vyrážajúce. A dokonca na fotkách nie je vidno nikdy ani lesklosť tých fotiek a normálne som mal pocit, že to stojí v naozajstnej láve. Lesklosť čoho? Lesklosť tých kociek. Jaj. Dole. Vieš, lebo tam je dosť veľa tých priesvitných, oranžových a naozaj je to dobrý efekt. Je to nádherná stavba. Gajdy urobil majsterštych a priniesol nám to sem na nahrávanie, takže zo pár fotografií aj na sociálnych sieťach k tomu, tak nám to trochu zrecenzuj, že čo? Koľko času ti to trvalo? Tak začneme asi tak. To je akože čisto času. Môžeš aj klamať, tuto sa môže klamať. Takže idem si vymýšľať, ale nie. Akože zabralo mi to, keďže to bol viac menej taký darček, aj na Vianoce dá sa povedať, ale aj teda veľká cena pre mňa od mojich kolegov, tak som dostával počas Vianoc a zabral to celé Vianočné sviatky až na Nový rok. Až teraz som to dostával viac menej. Aj si jedol, alebo ani si nejedol? Mal som pauzy, muselo sa aj to. Ale pre mňa to bola samozrejme veľká pauza, vždycky, keď som mohol odbehnúť k tomuto a dostávať si niečo. A bolo to teda x dní, ale čistého času, keď som to nejako kalkuloval, 12 až 15 hodín mne to zabralo. Fakt? Tak to si docela rýchly. Akože, keď to ale tak veľmi hrubo odhadnem, tak akože, keď som to tak kalkuloval, lebo bolo to 40 balíčkov, čo som zatiaľ teda akože v živote nemal takúto zatiaľ stavebnicu Lego, že bola tak veľká a tak objemná. A už len keď som staval minimálne tú prvú platformu, lebo je to teda rozkuškované na viacero takých etáží, alebo teda takých levelov. A keď som stával tú prvú, tak som hovoril, že to je nekonečné, že tu už x dní stávam v podstate len tú prvú. A keď som si to tak akože kalkuloval dopredu, tak už som ani nevedel, že kedy skončím. Teda chcel som to stihnúť, aby som ma to takto mohol priniesť a ukázať a aby som teda na Nový rok sa s tým mohol pochváliť, ale hovorím, bolo to veľmi, veľmi už dlho potom, až miestami. Nejaké vychytávky, čo je na tejto stavebnici, na tomto sete také nejaké zaujímavé, čo ťa prekvapilo. A teraz vy, čo to budete niekedy stavať v budúcnosti, milí poslucháči, a nechcete mať nejaké spoilery, tak to musíte pretočiť trošku ďalej, ale neviem kam. Takže. Zaujímavé na tom, už jak som spomenul, je to, že je to rozoberateľné. Alebo teda pre tých, ktorí sa chcú pochváliť Lego je rozoberateľné? To som nevedel. Ja som si myslel, že to tak musí ostať. Nemusíš povedať lepidlo. Poskladaš a už nikdy nerozoberaj. Ale nie, rozoberateľné v zmysle, že je to prenosné viacej. Ako som spomenul, je to rozdelené na viacero tých levelov alebo etáží, ktoré sa dajú odnímať a tým pádom to viete ako keby skovať lepšie do krabice. A tým pádom aj preniesť, alebo keď to človek nechce mať vytiahnuté celoročne, tak lepšie sa to odloží minimálne.
A ja som nemal zatiaľ takéto Lego, alebo teda, že by sa to dalo takto rozobrať jednoducho, že sa to dá nasúvať do seba, alebo tak skladať. Čiže to prvé bolo také aj počas toho procesu stavania, čo som si všimol, alebo čo bolo také, že som si aj užíval. Keď som to zložil konečne tie prvé 2 levely do seba, tak to bolo také pekné, že zrazu tá väža naozaj rastie tak do výšky, ale teda temná väža sa zrazu akože naozaj stavia. A potom samozrejme, keďže to je zo sveta Pána prsteňov, tak ja som si užíval už len príbehovosť viac menej aj samotnej tej stavby, alebo teda, že nie je to také suché, že len kvázi nejaká dioráma, alebo že len ten zovňajšok zvonka teda, ale vidím, alebo máme tu teda aj minifigurky a máme tam aj samotné, hneď čo prvé človek postavia z toho, tak je taký malý kúsok, kde je Frodo, Sam a Glum a potom nejaká zbrojnica, alebo teda už samotná tá väža, čo k tomu, alebo teda vnútro, keď sa k tomu dostanete a samozrejme aj kuchyňa, ktorá tam musí byť, alebo teda každá pevnosť by mala mať nejakú kuchyňu. No, pokiaľ varia. Si neobjednávajú. Pokiaľ si neobjednávajú z nejakého iného podniku. Ďalšiu stupienok alebo ďalší level obsahuje trónny sál, alebo jak sme sa bavili, že tam už sedí samotný Sauron, kde je taká skrytá feature, alebo teda, kde on má skovaný svoj palantír. Tí, čo poznajú Pána prsteňov, vedia, čo to je palantír, tí, čo nepoznajú, tak vysvetlím. To je vlastne niečo také ako kryštálová guľa, cez ktorú on dokáže komunikovať s ďalším palantírom alebo s ďalšou kryštálovou guľou. Telefón. Taký trošku. Telefón zo Stredozeme, hej, a tým pádom takýmto, tí, čo vedia, poznajú príbeh, tak vedia, že tak zmanipuloval čarodejníka Sarumana, hej. Ale je to super, pretože túto samotnej tej stavebnici je to také skryté a človek si to tak môže vysunúť a keď tu budete stavať, tak sa vám to určite zapáči, lebo je to také pohyblivé a tým pádom je to také, že aj to stavanie, aj ten konečný efekt alebo výsledok je taký pekný. A ďalej už potom ten posledný diel, alebo teda posledný level, ktorý je asi aj najvyšší z tých všetkých, tak obsahuje knižnicu Ústa Sauronové, alebo teda tam je taká postavička skrytá The Mouth of Sauron, či poznajú mnohí. Iba tí asi, čo videli rozšírenú verziu Pána prsteňov, alebo teda filmov, poznajú túto postavu, ale tí, čo nie, tak si naštudujete alebo zistíte. A tuto je teda jeho knižnica, tam je možno ešte také zaujímavý prvok, má tam taký rebrík, ktorý tiež akože taký posuvný. No a úplný... Točí sa, to je taký polkruh, tá kružnica a on sa na kolajničkách sa posúva v tej knižnici. To je veľmi pekné. No, to mechanicky veľmi dobre domyslené za mňa. Áno. Na veľmi malom priestore, lebo tá väža už je potom úzka hore. No dobre, postavil si Barad-dûr, čo teraz? No ale počkaj, ešte vrchol nezabudni. Oko so svetielkom. To najlepšie, čo vás čaká, tak je úplne na záver, že je tam skrytá, alebo teda mnohí to možno videli už na nejakej prezentácii samotnej tej stavebnice, ale na konci svetielko, alebo teda oko Sauronové, ktoré osadíte a môžete s ním akože osvetľovať to oko. A je to také pekné, že naozaj je to v podstate do toho filmu opäť taký odkaz, že on ako keby to oko hľadalo teda Froda, keďže aj máme tu na tú postavičku, tak tá hrateľnosť opäť, alebo taká nejaká akože cool feature, jak to poviem, tak že viete svietiť s tým trošku, zasvietiť si na Froda. Áno, keď úplne zhasnete. Ale keď musíte úplne zhasnúť. Ja som ešte, asi prvý na svete som odhalil proste skrytý zmysel tohoto lega. Určite. Je to podľa mňa prvé kanibalistické Lego, ktoré vymysleli. Totižto v suteréne, v tej pivnici tam nad lávou je vo visiacej klietke kostlivec, ktorý predtým možno nejaké mäso mal a tak. A nad ním je hneď kuchyňa, kde hodujú. A majú tam jedlo, klobásky už z neho asi spravené. Takže to mi napadlo, keď som sa pozrel na tú polohu tej kuchyne rovno nad tým opekaným kostlivcom. Že si ho už predverili na tej láve. Že tam už hodujú na ňom. No.
Dobre, vrátim sa k svojej otázke, že postavil si obrovské dielo, si vytvoril z Lega. Čo s ním teraz? No na výstavu. Okay. Gabo položil si otázku, ktorá vždy príde po tom, čo niečo stavebník postaví z Lega. A čo s tým teraz? Najlepšie, keď sa ma to vždycky manželka opýta. No dobre, tak a čo s tým teraz? Je, že, no, na povalu to pôjde. No super investované peniaze, naozaj. No, ja som tiež dostal túto otázku. Ešte som si chcel niečo povedať, prepáč. Nie, to je dobre, že sa pýtaš, Gabo. Ale nie, akože minimálne ja verím, že táto stavebnica tým, že je taká impozantná, tým, že už len toľko stála, tak je to zase podľa mňa taký investičný počin, že človek naozaj môže očakávať, že to bude mať vyššiu hodnotu do budúcna. Minimálne sme to videli na predošlých tých setoch Pána prsteňov, tým, že ich nie je toľko. A toto je naozaj akože jedna, asi by som povedal, teda ten set zatiaľ z tých, čo všetkých vyšli. A do budúcna tomu tak predikujem, že trojnásobok. No ale už si to trošku spackal, lebo si to odbalil. Áno, ja som si znížil hodnotu. Tí, ktorí si chcú naozaj akože zainvestovať, tak si kúpte 2. Tí, čo môžete. Ale tí, čo nie, tak myslím si, že stále to bude mať určitú hodnotu. Len nepostrácať všetky tie dieliky, ktoré tam sú. Lebo naozaj kompletne to bude mať určite vyššiu hodnotu a je to vždycky krajšie, no je to... Veru, že. No aktuálne ešte stále sa dá ten Barad-dûr, aj keď je to teda sada, ktorá už oficiálne skončila? Či ešte nie? Nie, neskončila. Neskončila. To je roklinka. OK, to si platím. Tak sa dá relatívne dobre kúpiť aj napríklad v Alze. Hej. No teraz sú Alza dni. Tie sú stále. Stále sú nejaké, no. Ale chvíľu nie sú. Niekedy. No, takže nejaký case na to, alebo nejakú vitrinku, niečo? Áno, v pláne je, ale musím to premyslieť, pokiaľ teda niekto ma nepredbehne a už nezačne takýto produkt vyrábať, akože bolo by to možno, vždycky je to ľahšie kúpiť, ťažšie je to vymysleť a vyrobiť, ale mám kolegu Aďa, ktorý je taký majsterko, tak dúfam, že pomôže s týmto taskom, ale určite sa to oplatí, lebo minimálne akože utierať z toho prach je podľa všetkého dosť náročné a bude teda náročné a minimálne aj ochrana. Akože je to veľké, ľahko sa to, myslím, že rozobere. Alebo teda ľahko sa to rozoberá, to už vieme, ale aj tie malé kocočky tak sa postrácajú. Takže... Tak áno, treba sa o to starať, no. No, ako sa pýtal, že čo s tým, tak ja to určite plánujem mať vystavené doma. Už rozmýšľam, že kde by to bolo najlepšie. Mám takú majsterskú miestnosť, kde mám uložené tatkové nejaké modely a ja si tam plánujem urobiť svoju Lego miestnosť. Ale teda, a tak už mám toto postavené a keďže som na Vianoce dostal aj ďalší set, alebo teda vododol, roklinku, tak s tým to bude taká Ty si musel strašne poslúchať minulý rok. Bože. Asi. Premostím, keď už sa bavíme o Pánovi prsteňov, že čo nás čaká v roku 2025 v krátkosti, tak aktuálne máme ohlásené 2 väčšie sady, ktoré majú výjsť. Prvá má výjsť v apríli a je to vlastne už viackrát spomínaný ten Hobití dom. Neviem ani, ako presne sa to volá po anglicky, ani po slovensky, možno ty vieš. Begend, no. Áno. Číslo sady je 10354, bude to mať 2017 dielikov. O niečo menej ako tieto impozantné sady Barad-dûr a Roklinka, ale tak ako asi to závisí od tej stavby samotnej. Asi tam veľa nevymyslíš pri tom Hobbiťom dome. Pravda. Tam je to asi tak viac menej na to stretnutie, možno ako vidíme aj nejaké minifigurky, zamerané stretnutie teda Bilba a Gandalfa. Čiže bude to scenické, samozrejme, bude to menšie, čiže je aj dobré, asi bude aj teda nižšia suma ako za ten set požadovaná a teda keď to bude dostupnejšie, tak... K tej sume nie sú ešte nejaké informácie. A druhá sada, tá by mala výjsť o 2 mesiace neskôr, v júni, a to je Gandalf versus Balrog. To je to You Shall Not Pass. You Shall Not Áno, Pass. OK. To má mať okolo 1200 dielikov. Číslo sady 10367 a tam je
cenovka niekde šepká sa okolo $120, respektíve eur. Aj keď teda je otázka, že koľko to bude na Slovensku. Lebo zase premostím, dostali sme otázku od Jozefa, od poslucháča, ktorý nám napísal, že v poslednej epizóde ste sa bavili o nových sadách roku 2025 a spomínali ste tam aj ceny, ale že nejak mu to nesedí. A má pravdu, lebo vlastne však išla DPHčka hore. Lego nám zdraželo. No tak tešme sa, budeme mať drahšie ako v zahraničí. No je to, už som si to porovnával. Napríklad, keď si pozrieš Lego Shop na rakúskej verzii a na slovenskej verzii, tak pochopiteľne je to drahšie. Hej? Takže áno, tým, že sme aj tú epizódu nahrávali minulý rok, hej, áno. Pozerali sme sa vlastne na ceny. Sami sme sa usvedčili. Hej, sami sme sa týmto usvedčili, preto sme sa aj priznali v úvode toho podcastu, tejto epizódy. Takže áno, správne, tie ceny, ktoré sme spomínali, sú tak, ako boli plánované z DPH 20%, avšak že ide to hore. No, tak proste tie 3% sa tam zjavia. Pri veľkej sade to spraví už niečo, vieš, 10-20 eur, akože pri tých najväčších sadách. Čiže odporúčanie je nakupovať v zahraničí Lego, alebo... Tak ak si to máš komu doručiť? Tak určite, ako keď si kupuješ veľkú sadu a chceš pár eur ušetriť, tak sa to dá, hej, alebo dobýva blízko hraníc. A to funguje aj tak, že objednáš v Nemecku a doručiť a ti to sem? To funguje? Vieš to zadať? Objednáš nie. Na Lego obchode. Keď ideš na Lego obchod, na web stránku a ideš na nemeckú verziu, že ideš lomeno DE, alebo ako to tam je, tak si to nemôžeš poslať na Slovensko. Si to môžeš poslať len do tej krajiny, v ktorej verzie tej stránky si. Ale odberné miesto niekde za hranicami, nejaký odberný box rakúsky, tak akože takú službu, no. To určite by fungovalo, hej. Teraz sa spýtam Janka. Janko, čo si ty staval? Gabko ma veľmi prekvapil tieto Vianoce. Ešte po minulom podcaste predvianočnom mi dal takú zabalenú krabičku do ruky, že Janko, toto si pod stromček, ale až na Vianoce si to odbal. No tak pochopiteľne. Odbalil som si to na Vianoce. A bolo tam to Lego rúže. A ja som si tak povedal, že Botanicals, kytica rúžia. To je dobrá blbosť. Zaujímavé. že prečo mi to tak hovoril ešte, že až na Vianoce. Tak to rúže, ja možno mal nejaké zvyšné, tak mi, dobre, no však postani si aj rúže. No. A ešte som mu aj poslal správu. Fotku. Že ďakujem za rúže. A ja blbec ešte, čo sú na záver vianočného rozbalovania, také fotky doma, tak sme si tak postavili všetky Lega, krabice pred seba, odfotili sme sa s tým a tam boli tie rúže. A aj toto som mu poslal, tak sa zasmial veľmi úsmevkami a že však to odbal. Lebo nejak som neskúmal, ale je pravda, že potom som si všimol, že tá krabica bola len prelepená páskou, nie už Lego páskou, ale obyčajnou. A že že čo tam bude? No tak som to otvoril a bolo tam Lego Paradíza, stajne z 92. myslím. A Gabko vie, že mám nejaké Lega z tejto série a že sa mi to páči. No a ešte dokonca aj on si toto zadovážil na burze vo Viedni minulý rok. Tak ja som ľutoval, že som tam nebol. No tak takéto milé prekvapenie si pre mňa No a už si to postavil? Áno, postavil som to. Mal som výborné pocity, lebo to je niečo úplne iné, ako keď staviaš terajšie Lego. Je to také viac nostalgickejšie, tak jednoducho sa vynoria staré pocity pri tom. Spomienky a také stavania, že? Aj vôbec konštrukcia tých budov a vecí je úplne iná ako dneska. Viac sa to hýbe, nie je to také pevné napríklad. A hlavne, keď vidíš aj na tých dielikoch, že
sú staršie, hej, že sú tam staré ploty, ktoré sa už dneska napríklad neobjednávajú, či nevyrábajú. Koníky, staré štýly aut. Paráda, no. Super, potešilo ma to veľmi, ďakujem. No a potom manželka stávala Monu Lízu. Už to máme aj zavesené na stene, na chalupe. Tam ma zaujalo to, že tam môžeš oči dať aj akože zatvorené. OK. Čo je divné, ale tak zatvorené, no. Dali sme otvorené normálne. Ale musím povedať, že naozaj to pekne ukáže na stene. Že je to dobrý kúsok. Takže máte vlastnú Monu Lízu. No. Potom som stával tú tichú záhradu. No tak akože to musím povedať, že to je jedno z najlepších, najkrajších liek, čo som stával. Naozaj je to veľmi prepracované a pre človeka, ktorý má rád záhrady a takéto prírodné veci, ako prírodu, no akože ja si myslím, že ho to nesmierne poteší. Dokonca tam môžeš premiesňovať tie rastliny. Oni sú tam, aj tie stromčeky, oni sú tam len zasunuté. A ty, možno je tam nejakých 6 takýchto vysúvateľných rastlín, alebo 7, dokonca jeden prvok, taká skalná svieca. A môžeš si ich prispôsobovať podľa svojho gusta, jak ich chceš mať rozmiestnené, čiže to je na tom paráda. Čiže tešíš sa na ďalšiu záhradu? Teším sa na tú antickú. No. A to je séria? To nie je séria? Že no, začala to byť séria, aha, takže oni z toho urobili sériu. Lebo keď sme rozoberali novinky na tento rok, už to je v ponuke, tak neviem, jak sa volá tá záhrada, tá nová, ale už na tej novej, na obale je napísané, že Gardens of the World. Záhrady taký sveta. Podnadpis. Taký podnadpis, čiže môžeme čakať, že budú aj ďalšie budúci rok. No. Dobre, super. Paráda, no. Ďakujem. Gabko, a ty čo si stával? No ja som pochopiteľne dostával už moju spomínanú stanicu Brick Cross Stations, Bricklink programu sa dá 910034. A bolo to také trošku tiež nálepkové pekličko. A zistil som, že veľmi nerád lepím okrúhle nálepky na okrúhle dlaždice. Ale prečo? Aj minule niekto spomínal, že nálepkové peklo. No, prečo to nemáš rád? Lebo ja som v tomto to musí byť dokonalé. Na mikromilimeter presne vycentrované. No áno, to už potom neodlepíš, to je fakt. Hej, musíš sa snažiť. Hej. A keď máš gulatú okrúhlu dlaždicu, no, tam to je dosť teraz vidieť. sú aj také, že 3x3, že také väčšie sú, a je to nejaké logo nejakej firmy alebo niečoho, tak to musíš mať proste ešte aj nie len, že dobre vycentrované, ale ešte aj dobre natočené, aby to bolo správne. Tá stavba má množstvo krásnych detailov, zachytené figurky v akcii, jak spevačka, street artistka spieva, drží mikrofón vo svojej ručičke a chlapík, ktorý fičí, nestíha na vlak a kvapka z neho pot a pani, ktorá prišla do mesta a z úžasom vyšla do stanice a pozerá sa, že naozaj strašne veľa pekných detailov je tam. Ten chlapík, z ktorého tečie pot, má aj druhú tvár vzadu? Nie. Čiže on aj keď nastúpi a už sa vezie, ale keď to stihne, ešte stále sa potí. Hej. Nemajú dve tváre tie postavičky. Čo ma trochu prekvapilo, bolo, že bolo strašne veľa chýb v návode. Áno. Hej. To som ešte nezažil. Také. Alebo toto je... No, že akože Bricklink Designer program sady nemajú vytlačené návody. Nemajú. Dostaneš len možnosť elektronicky, to znamená, že ideš buď cez ten Lego Builder appku, alebo si stiahneš z Bricklink stránky PDF-ko. Áno, ja to mám rád, v pohode, všetko dôvod je, ako som už spomínal, to, že zle vidím na to, keď je to takto. Akože... No ale teda boli tam chyby. No, boli tam chyby tam boli v tom, že farby, napríklad kvetinky, ktoré sú vlastne také tie pupčeky 1x1, ale v tvare kvetinky a máš v podstate rôzne zelené. Máš bledozelenú, strednozelenú, tmavozelenú, povedzme nejaké 3 odtiene existujú. A použili sa tam všetky a v návode bolo, že použiť tmavú, ale reálne
tam bol, akože v tom bela som okienku, že ktoré kocky potrebuješ v tom danom kroku, tak bola iná farba, ako reálne bolo treba. Alebo bolo, že boli poprehadzované kroky. Takže si predstav, že ideš odzadu. Že ideš 140 na 142 a potom bolo, že 145, 144, 143, 146. Že to bolo ako keby, že v zlom poradí tie kroky. No nič, ako dopracoval si sa k tomu bez problémov, k tomu výsledku, len akože chvíľu, že OK. Zvyšujú obťažnosť. No, áno. A to bolo 18 plus hodnotené? No tak je to, áno, Bricklink Designer program sú 18 plus, všetky tie sady. A je to preto, lebo... Nič. Stanica krásna, úplne úžasná. Dovolil by som si povedať, že som si viac užil stavbu možno ako tá Stadgate Station, čo je ešte tá väčšia. A impozantnejšia stavba, solidná, jak sme sa tu bavili pred... Akože tá pevnosť. Pevnosť, hej, to znamená, že aj jak Matúš sa tu pýtal vtedy, keď tu boli chalani z Closeru, že či je pravda, že Bricklink Designer stavby sú také krehkejšie, alebo tak. Toto bolo úplne že perfektné. Takže tak, áno, a druhá vec, to je to, čo som načal tiež naposledy, je, že a ja som dostal neočakávaný darček na Vianoce od svojich kolegov, ktorým týmto strašne moc ďakujem. A dostal som Hradlevieho rytiera. Ale? 10305. Aha. A vrátil som sa z lyžovačky s deťmi pred pár dňami, tak už mám 3 baličky postavené. Ešte len začínam, takže môžem len veľmi krátko a málo popísať svoje zážitky, ale je to podobný pocit, jak si mal možno ty, keď si staval tú Paradízu, že je to taká nostalgia, ten hrad. A má to 4500, neviem koľko dielikov, čiže je to obrovská stavba. A počet nálepiek, priatelia, je 0. 0, 0, 0. Všetko sú potlačené kocky. A z toho, to je úplne super. Relax. Perfektne sa teším, žiadny stres. A už po 3. sačku som unesený z tej stavby a teším sa na 4. dnes a uvidím, jak rýchlo mi to pôjde. A tiež tá otázka prišla od manželky, že a keď to akože dostávaš, kam to chceš dať? Hej, takže už som povedal, že proste bude to mať miesto u mňa v práci v nejakej vitríne, že si to odnesem so sebou do práce a tam ma to bude občasňovať. Hej. V rýchlosti novinky nejaké ohlásené, zase sa toho udialo trošku a také aj pre mňa akože taká jedna veľká vec sa stala, ale to poviem že úplne akože nakoniec. Dobre. Úplne akože mimo téma, že bol som v Avione, nákupné stredisko v Bratislave a je tam All Toys. Do All Toys vždycky zahnem, aj keď nechcem nič kúpiť. Hej, urobím si tam kolečko. Úplne, že vykradnuté proste. Lego, že nič, že ostali tam v regáloch len, že Dreams sady, Lego Friends, Duplo a tie Marvel veľké figurky, také tie škaredé. Ale musím potvrdzujem, že tieto Vianoce, mne sa zdá, že veľa ľudí kupovalo Lego. Oveľa viac ako predtým. Ale tomu vďačíme presne. Adults welcome. Lebo kopec ľudí, čo v živote sa s tým nehrali, čo aj viem z okolia, aj deti v triede, spolužiaci mojich detí, podostávali rodičia Lega, čiže ja neviem, nejak sa to rozširuje. Hej. No pokračuj. A potom sme išli nakúpiť do Kauflandu a tam mali tiež Lego a tam mali viac Lego jak All Toys. A mali tam dokonca aj Dungeons and Dragons minifigurky, kde ti sa nejaké kúpili za normálne peniaze, 3-4 eur, tak jak to stojí. Takže to bolo skener na minifigurky fungoval. Pekne, mám apku v telefóne, takže si vybrali, akože nebol tam všetko, ale v pohode. No,
Bola ohlásená sada 75409, je to je Star Warsová, má to byť UCS, teda Ultimate Collector Series a je to Slave One, to je loď nájomného lovca Jango Fett, či Jango Fett, hej, otec Boba Fetta, hej, a vyjde pochopiteľne v máji. May the 4th je tá vec, kedy tie UCS-ka vychádzajú. 1. mája bude dostupná pre insiderov 300 eurová sada cca, ale aj tak 3000 dieliková, ako keby, že hej, že veľká sada. A Lego Bluey, poznáš? Toho psa poznám, áno, ale nesledujem to. To je relatívne čerstvá informácia. Pár dní stará, v momente, keď tento podcast vychádza. Je to animovaný seriál. Je veľmi populárny, aj moja dcera ho pozerá. Taký roztomilý, rodinka, psiček, tatínko, maminka a dve šteniatka, alebo ako by som to nazval. A riešia také životné situácie. Otázka je, že ono to sa dá napríklad na Disney Plus sa to dá pozerať, ten seriál, ale oficiálne to vyrába BBC, že to je akože BBC produkcia, Bluey. Čiže je to aj také európskejšie? Je to také európskejšie, presne tak. A má výjsť teraz, tuším, že 8 sád v auguste. To znamená, že v august je vždycky ten druhý moment, kedy prichádza veľa sád v roku. Takže od augusta. A Simpsonovci sa ukážu znovu tento rok. Ale čo? Krusty Burger? Krusty Burger. Sada 10352, už je známe teda číslo sady. Krusty Burger bude. Čiže už bol Quickie Mart a bol dom Simpsonovcov. Máš Simpsonovcov nejakých? Mám Simpsonovcov, hej. Ale Quickie Mart nemám. Škoda. Takže má to byť Icons sada, teda pochopiteľne, lebo keď to 1.0, tak je to Icons sada. 1600 cca dielikov, 230 euro a možno nejaké 3% k tomu ešte dodám. A kedy mal by to byť apríl, pokiaľ si správne spomínam, ale to je len taká šuškanda. Ja by som chcel ešte jednu marcovú novinku, čo ma zaujala. Fontána Trevi má znova výjsť. To má výjsť v rámci Architecture. Áno. Má byť ono v podstate v roku 2017, myslím, vyšla prvá, alebo počkaj, 2014 vyšla prvá. Alebo to bola taká malinká. Taká malinká, áno. No a teraz už bude mať väčšiu veľkosť. No a 1. marca má výjsť, takže to ma dosť zaujalo. Aj farbu má mať inú, trošku takú dožltá ako v skutočnosti. Takže... A mne sa veľmi páči, to je veľmi dobrý počin. To je zaujímavá novinka, no. No ono to má... To je 21062 to má byť. Hej, ono to je ako kvázi minulý rok, čo bol? Notre Dame vyšiel. Pokračovanie nejaké série. Nechcem klamať. Hej, takže pokračovanie týchto reálnych pamiatok architektonických a táto fontána Trevi, treba povedať, že to je v podstate fontána, ktorá je veľmi populárna, nachádza sa v Taliansku. V Ríme, no. Tam sa hádžu sa tam strašne veľa peňazí, tam lopatami vylovujú. Rád by som vedel, akože pozeral som si obrázky, no neboli ešte žiadne obrázky dostupné k tomuto, také, že by boli tam detaily. Rád by som vedel, či v tej vode sú zakomponované nejaké mince, ale ja si myslím, že budú, keď tak poznáme Lego. Asi áno. Že takýto detail tam musia dať, lebo týmto je to veľmi taký známe. Taký fórik. Hej, áno. A má to byť 1880 dielikov, čiže... veľké? Áno, to už je väčšia. Veľká sada, 160 eurová cca, teda zaokrúhlujeme, hej, bez nejakej garancie, hej, takže zatiaľ tak. No, toto je akože
Pekné, no, veľmi. Potom ešte by som chcel vypichnúť jednu Lego Friends sádu teraz, čo je normálne dostupná, ale prechádzal som si to. No. Je to... máme 4, 2, 6, 2, 0. Ale naozaj, že veľmi ma zaujali tie tvary domčekov, ktoré sú v tom. A to sme nespomínali náhodou? Možno sme to spomínali, ale neviem, či toto. Rodinný dom Oliho a to nie, Paisley. To nie. Nepamätám si, že by sme to spomínali, lebo keď som sa na to pozrel, tak ako keby som to videl prvýkrát. No tu už vidíme na Lego stránke cenu 100 eur a 44 centov, čo je absolútne nonsens. Kto to kúpi? Vieš, keď predtým tam bolo 97. 99,99. Napríklad. No. A teraz čo? To 100,44. To už si človek povie, to stojí 100 eur. No tak a rozviň, že... No. A veľmi sa mi páčia tie tvary tých domov, aj tie farby. Takže toto by som normálne si kúpil, aj keby som nemal rád Lego Friends, ale hodilo by sa mi to normálne do Lego sveta klasického. Naozaj odporúčam. Áno, keď si odmyslíš... Nebolo tu niečo takéto ešte. Keď si odmyslíš tie minidolky, tak áno. No. Asi by to tam pasovalo. Ale to už v podstate stále ako zodpovedá tomu, že tie Lego Friends sady sa tak zuniverzálňujú, hej, že pribúdajú tam aj mužské postavy, hej, že veľa tam bolo tých dievčenských postav v úvode. Je to 99,99 je normálna európska cena, ale slovenská... A naša špeciálna. Naša špeciálna slovenská je 100,44. A keď už som si zobral ten mikrofón, tak ešte jednu vec spomeniem. No jasné. A keď sme boli pri tej nostalgii starej, tak listoval som si duplo veci tiež. Teraz je to dostupné na slovenskej Lego stránke. A veľmi ma to oprav ma, ak sa mýlim, ale začali vyrábať tieto veľké hlavy znova. Môžeš si otvoriť 1.04.1.2. Ak si pamätáš na tieto veľké duplohlavy z 80. rokov, z katalógov, takého zajaca napríklad, alebo veľké oči. Vieš, no a tieto veľké hlavy teraz sa začínajú vo veľkom objavovať aj v súčasných duplách. Tak to ma zaujalo, čo sa týka tej histórie trošku. Super. Tak to ale normálne, že ma to potešilo, lebo som si vybavil, ako sme sa pozerali v tých katalógoch volakedy a s týmto sa tam hrali tie malé detičky. No a propos Lego katalóg na web stránke Lega sú dostupné aj v slovenčine je. Aj v slovenčine, hej. Katalóg pre aktuálne obdobie. Hej, na pol roka to tam je. Teda je to vlastne, čo to je? Do júna, myslím. A sú dva, je vlastne Adults Welcome katalóg online a je potom taký ten Lego Brand katalóg, to je ten, ktorý si vieš v istých obchodoch aj zobrať z poličky. Alebo a tam ma ešte zaujalo, že môžeš zadať nejaký kód, ktorý je v tom katalógu a dostaneš jednu vstupenku do Legolandu zadarmo. Fakt? Áno. Čiže keď sa ti to tu načíta, niekde je to na konci. Ale platí to bude asi len na tých tlačených, nie? Platí to len v nemeckom a v dánskom Legolande, čo nám stačí, nepotrebujeme ísť do Anglicka alebo inde. No, takže to dávam do pozornosti, čo sa celkom slušne dá ušetriť. Fakt? Musíš si kúpiť ale dospelého vstupenku, dospelú a jednu dostaneš zadarmo. Neviem, či už detskú, ale však detské vstupenky sú pomaly rovnaké. Ale stoja rovnako, myslím, detské dospelé. To je vstupenka ako len vstupenka. Len tam to bolo v tých podmienkách, že k dospelej dostaneš jednu zadarmo. Čo je podľa mňa vynikajúce. Klikni mi, áno, toto ma zaujíma ešte, že aké pribudnú botanické, rýchlo. Botanické, tak si musíš vypočuť predchádzajúcu epizódu. Áno, ešte nestihol. Veľmi pekné veci vychádzajú teraz. Áno, to musím pre sestru sledovať ten bambus, to určite si zadovážim, to je síce maličkosť, ale je nádherná. A potom aj tá kytica. To bude vlastne tretia kytica v poradí,
Ja som si aj vázu k tomu kúpil normálnu sklenenú, špeciálnu, takú, čo som hľadal po viacerých obchodoch. A 2 som spojil dohromady, tie kytice, ktoré vyšli. No ale túto 3 tam už nenapchám, no tak musím počkať na nejakú ďalšiu väčšiu vázu. No. OK. Dobre, to je z mojej strany všetko. Pokračuj. Bricklink Designer Program série 4, oficiálne obrázky a ceny k setom, ktoré sa budú dať crowdfundovať 4. februára, sú nám známe od 17. hodiny, tak ako vždy, teda 5. po obede, 4.2. si treba pripraviť klikatka a kreditné karty. Takže tých 5 sád, ktoré vyjdú, Merchant Boat, teda nejaká tá loď obchodná loď, stredoveký trh pri mori, obliehanie, siege encampment, Riverside Scholars a vlak Wild West, z divokého západu, tak v podstate teraz poviem zase v úvodzovkách normálne ceny, zaokrúhlené na celé desiatky. A v tomto prípade loď bude za 170, stredoveký trh pri mori bude za 230, obliehanie 230, Riverside Scholars za 200 a vlak za 280. No, takže musím sa pozrieť, jak som na tom. Lebo vlak určite, hej. No ten je krásny s tou vodárenskou vežou. Hej. To je perfektné. No a je tam aj ten klasický mlyn veterný, divokozápadný. Okrem vlaku ešte poškulujem pochopiteľne aj po tom stredovekom trhovisku primorskom, lebo to je taká, k tomu levému rytierovi to pôjde. Je to proste presne ten štýl, sú tam dokonca aj štíty toho leva. Ale čo sa hrateľnosti týka, tak pozor, ten obliehací tábor, tak to môžeš rovno zakomponovať. Akože to je paráda. A k tomu ešte tu Viking Village na druhej strane mora a môžu sa stretnúť a bojovať. A bojovať ani sebe. To sú úplne iné periódy časové, áno. Áno? Nie? No tak tá Viking Village je z takého 8. 9. storočia. No áno, toto sú tí orly, ten orlí klan. Pozri sa, hra je hra a fantázi sa medze nekladú. A stanica ako stanica. Áno. Vidíš, tuto sú tie vstupenky do Legolandu na strane 141 katalógu slovenského. No dobre, tak to využijeme, keď pôjdeme do Legolandu. Určite, no. Najbližšie. Tak teraz nad týmto obliehaním som vôbec ani nerozmýšľal. Nápad je. A karta trasa. No, veru. Dobre. Ale zaujímavé je, že to obliehanie, že nie je tam nejaká centrálna budova. Všetko je zložené z malých dielov. Z malých takých prvkov by som, prvkov, hej. Katapult, potom stán, ale všetko je oddelené od seba, aby si to mohol rozmiestniť ako podľa tábor. Vieš, ako tábor, áno. No. A strategicky posúvať potom, vieš, že nakúpiť si viac takých. Aj kamarátovi oproti. A teraz ešte poviem tú poslednú vec. Pamätáš sa, my sme sa tu bavili s chalanmi z Closeru, keď niečo Star Wars, že Star Trek. No, áno. Že to má nejaká iná firma, áno, licenciu, že to nebolo ešte, no. A presiakla takmer zaručená informácia, že Blue Bricks, to bola firma, ktorá mala doteraz licenciu, proste na Star Trek ju stratila a Lego začne vydávať Star Trek modely. A prvý by mal byť, všetko v rovine šuškandy, USS Enterprise D, sada 10356, ktorá by sa mala objaviť na Black Friday, teda pred Vianocami.
a podľa mňa vybuchne internet vtedy, keď to vydajú, lebo s každým, kto má trošku rád Lego, ja som sa o tom bavil, tak všetci, to musí mať. Má to byť 3600 dieliková sada, veľká loď, za cena cca takisto, možno nejakých 360 by mohla byť. A je to teda tá Enterprise zo seriálu The Next Generation a budú tam vlastne všetky Picard a Data a tak ďalej. Ja som väčší fanúšik Star Treku ako Star Warsu a pre mňa je toto akože konec. Ja neviem, čo mám robiť. Ja sa zblázním dovtedy. Neboj sa. Nebudeš jediný. To vtedy budeš sa zaoberať tým táborom obliehacím a iné veci. Ako si to spomínali, tak naozaj toto som si tak tiež kladol otázku, že kde to je? Tu to je. Teraz to prišlo. A nedalo to dlho na seba čakať. Star Trek. Tak z toho sa strašne teším a neviem sa dočkať už na prvé tie ukážky tej sady. No akože ešte to potrvá, akože skôr ako v nejakom septembri, oktobri, ja to neuvidíme, ale neviete ma zmraziť a rozmraziť potom? Iba hlavu. Budúci týždeň si strihneme opäť jednu takú epizódku, ako sme tu mali pred Vianocami typu Monoraily, hej, že pozrieme sa na nejaké staršie sady, lebo dostal som aj taký podnet od jedného poslucháča, že či by sme sa nevedeli pozrieť na hrady. A keďže stávam teraz aj toho ľavého rytiera úplne neplánovane, ale s veľkým nadšením, tak to sedí, to celá. Aj ty máš nejaký hrad? Áno. Takže pozrieme sa na hrady a ako sa vyvíjali, ako kedy začali, akými prešli iteráciami. No teším sa. A o 2 týždne potom by mal prísť Pali, ktorý má svoju výstavu kocky a chystá opäť výstavu takú niekde mimo svojich priestorov, tak nám príde porozprávať, že kde čo. A keď už hovoríme o výstavách, tak som videl v Avione Bricklandia má opäť takú tú výstavu klasickú, každoročnú, kde sa dá ísť pozrieť. Mne sa páči na Bricklandii to, že viac menej je to konzistentné, de facto stále to isté, ale vždycky pribudnú nové modely. Také tie najimpozantnejšie modely daného roka. To znamená, že kto si chce pozrieť na vlastné oči, ako vyzerajú modely tohto roka, tak vždycky má tam šancu si ich pozrieť. A videl som tam, čo ma veľmi zaujalo, pamätáš si tú botanickú záhradu Lego Friends? Áno, jasné. Tak ona je taká otvorená, vieš? Áno. Že ona z jednej strany nemá steny. Hej? A tam mali urobený z 2 sád. Že to bolo zrkadlovo tak spojené? Hej, že to mali tak spojené a sa mi to strašne sa mi to páčilo. Veľmi nádherne to mali spravené a našiel som, že už strašne veľa rôznych návodov a variácií na internete, ako práve z 2 sád urobiť veľmi pekné botanické záhrady. Jednu mám, tak poškulujem ešte po druhej. No. Gajdy, ďakujeme ti za túto obetu, že si bol ochotný zbaliť temnú väžu temného pána Saurona a priniesť ju sem k nám na nahrávanie a vytvoril tú perfektnú atmosféru, tak dúfam, že si strihneme repete, keď dokončíš Rocklinku. No, ďakujem za pozvanie a bola to super motivácia to priniesť práve do podcastu a naozaj aj ďakujem veľmi rád, alebo teda ďakujem ešte raz aj kolegom takýmto spôsobom za to, že som mi dostal. No jasné, super. Ďakujeme. Lúčime sa, tešíme sa, už aby bol budúci týždeň. O týždeň. Hrady. Ahojte. Čaute. Lego a názvy produktových hrad Lego sú ochrannou známkou spoločnosti Lego Group, ktorá žiadnym spôsobom nesponzoruje, neautorizuje a ani neschvaľuje obsah tohto podcastu.